Přeji vám, vážení diváci, pěkné dopoledne, dobrý celý den a připomínám, že dnes je sobota 20. listopadu 1989. Československá televize zahájila své dnešní vysílání a já vás srdečně zvu ke sledování připravených pořadů. Tak jako vždy, i dnes jsou nejprve na řadě zprávy. Teraz mi dovolte, aby som vám predstavil skupinu Black Alert. Názov Black Alert vznikol de facto z doslovného prekladu Černá výstraha. Výstražný maják, proste svetlo v tme, nič iného, nič zvláštneho. Niečo viac než ostatní. Hráme viac menej v Prahe a blízkom okolí, ale práve mierime aj do ďalších kútov republiky. Hrávame vlastne skoro stále. Čo víkend, to koncert. Z 90% sú to vlastné piesne, ktorých podstatnú časť zložil Adam Bernie Fight a pripája sa aj zbytok kapely. Prevzaté piesne hráme výnimočne momentálne iba jednu. Black Alert vznikol v roku 2008. Obsadenie kapely: Lucas Ray, solová gitara, spev. Adam Bernie Fight, doprovodná gitara, hlavný spev. Tomáš Balzur Čermák, basgitara, spev. A Jakub Berry Beran, bicie, spev od 2008. Zatiaľ nám vyšli 3 demo CD, 2010 Black Alert, 2011 Dálnice života a 2012 Vrátiť se zpět. Za naše úspechy by sme mali spomenúť víťazstvo vo veľkom finále súťaže kapiel Rock Production z Red Raven. Kapela získala plno cien, vyhráva účasť na festivale Metal Night 2011 a získava plnú podporu od Rock Pro. Účasť na Rockfestu Ho Ho Fest 2012, hrací čas hneď po AB bandu Aleša Brichty a pred skupinou X-Core. Naše vzory sú Joe Satriani, Steve Morse, Adrian Smith, Paul Stanley, Ace Frehley, Míra Mach, Pepa Vojtek, Steve Harris, Chuck Garris a tak ďalej a hlavne Eva a Vašek. Nie, hudbou sa bohužiaľ neživíme, ale strašne radi by sme to dotiahli na to, že raz budeme. Gitarista Lukas pracuje ako špecialista predaja nemenovaného mobilného operátora. Gitarista a spevák Adam, webmaster, programátor a grafik pre takú spustu firiem, že si to snad nemôže ani sám pamätať. Z pamäti tie firmy pozná iba po 10 pivách. Bubeník Berry študuje strednú školu obchodnú, nahráva pre Český filmový orchester. A basák Tom práve teraz v auguste takmer zdarne odmaturoval, takže čakáme, či mu ten priblblej Cermat ten jeden bod uzná, aby bol odmaturovaný. Vaši obľúbení interpreti, česká scéna, Katapult, Činasky, Arakain, Kabát, Harley a tak ďalej a hlavne Eva a Vašek. Svetová scéna Kiss, Iron Maiden, Joan Jett and Blackhearts, AC/DC, Deep Purple, Metallica, Aerosmith, Hammerfall, Guns N' Roses Europe, Sonata Arctica. Vaše záľuby? Tak normálne šport, politika, pivo, hudba, pivo, holky a taky pivo, jo a koncerty, kde sa spája skoro všetko. Šport, politika, pivo, hudba, holky. Aké značky preferujete? Bicie Premier, Olympic, plechy Anatolian, Blany Remo a Evans, gitara a basa Jolana, Epiphone, Mazel Guitar, aparatúra Behringer, Custom, Marshall, Vox, Korg, mikrofóny Shure a No Name od súdruhov z NDR. Aká je dĺžka vášho programu? No záleží na predošlom požití, ale sme profíci, takže zahráme vždy všetko, to jest minimálne 60 minút. Vaše najbližšie dlhodobejšie plány a ciele? Dostať sa do rádií, na veľké festivaly, aby si nás všimla nejaká produkcia, urobiť klip, dostať sa do televízie a hlavne byť slavný a zarábať peniaze tým, čo nás baví, teda muzikou. Black Alert, Praha.